Dobre, Miláško. Videl si trojku? Není o čom. Prestan do piči. Aj žaludný je von. Nápadne sa rádio podobá, čo to děláš? Ale no. Taký vychrtný z veľkým No. Ako pôjdem si, Čo máš? A hajzel. A už ja som sa tešil. Dobro. Ty si zomrel, ty. To je piča toto. Zomrel. Ty si zomrel, ty kokot. Hraj, debil. Vynalosti hráš? Nie, čistoty. Ber. To je dobre. Vodík. To je dobre. Čo tam je, zeleň? Áno. Mám desinu konia, tak hodím desinu, nie? A potom vyjdem koňom. Magor. Či bodík. Išlo to kurva. Asi Daj ťa. sem. Tak potom nie je spočítať. Áno? No, poď. 7, 8. No, 9, 10. A žer si ho. Ale bude do piči. A nebudem, pokud krúti do piči. Vidíš, krútil si. Magor. Dokrútil si sa. 1. Som mohol dať do piči, Magor. 0. 9. 9. 0. 9. 1. 10. 22. Ty kurva. Do 5 hodín v strede vyšiel. 33. Dobrý. Po maďarsky diktuj, ako to je. Armizárom, či jak 22 je 8, keď to 30 koľko? Armizárom, či jak to je? Armizárom. Aké mince, mince. To je veľa, veľa. Koľko? 36 máš? Dobre. Po maďarského sa aj robí. Ty 36, ty koko, 30 to rozmlečí. Jednu som len mal. To jeden jazyk nevylučuje druhý. Ktorý? Španielský, taliansky, cigánsky alebo aký? Afrotaliansky. Arménsky. Potom bude arménsky. Pasme ti piču. Lebo on sa dojebol na koháričku, na tých kravách s veľkým vozom do piči. Toto bolo treba. Lebo veľký voz je len vo vesmíre kokot. To je súhvezdie. Ja sa vesmír. Negramotný kokot. Čo si to narobili? Čo je tu na veša? Háč. Náhod robí kokot. Veľký rozmer vo vesmíre. No nehaj, tak? To bola múdra rozhodnúť. Súhvezdie veľké gamby. Chlapci moji. Ty si kokot, Elčo. Poď gamba. Čo to teraz je? Napravujem si. Napravuješ si. Si napravo, riť. Poď do piči. A vychádzaj, poď. Áno. Frajerina. Zoberiem. Nemáš čím. To je chyba, kurva. Že ja neberiem. Rozoberiete kam ako ty si. Neverím. Doň ho do piče sa obuď, kurva. No. No. Poslal sa do piče. Čo je gambíny? Dobre. Jeden mám. Pasol, tirič. Druhý máš. Prečo si dal 7? Lebo mám ešte aj desinu. Desinu. Ak sú dve, tak je dobre. Prečo si mal kráľa, ty kokot? No typni si. Lebo ty máš všetky ostatné, ty. Tak je dobre. Ty prečo hráš na mňa? Odmažen sa. Rozmyslete si to. Á, pozri, to je špinavosť. Odmažen sa. Odmažen sa. Dobre. 0. Ale aspoň mám 2 do piči, nie 32. Vydrž. Vydrž. Nemám Do piči oklam, no kedy klameš okot? Nás jedeš. 30. Potom vidíš, keď máš kráľa, ja mám všetky karty. 32. Piči. 30, áno. Treba. Ty ti najebal, vulec. Už ako je To už ma tak ťahalo. Áno. Na červení by ma Milan odpálil a na teba na tej guli. Áno, žandár. Ja som iné nemal. Jak ti Tri robí červenie a 3 gule. Pazúrik 3 pojebal. červenie, 3 gule. On mal na mňa najnižšiu červenie a ja na teba všetky gule, aký som mal lesť. Čo máš v tej kapsičke, Magor? Kapsička tam dostane. Nenehávaj tu. A čo? Jankovi sa zíde na niečo. To ti zmizne. To ti zmizne, to ti tu ukradnú.
Nevieš, čo sú za... No, vy ste na Slovensku, tak všetci odídeme Nevieš, do čo ja. Čoko chceš, kokot? To je jedno z toho. Chod do piče. Potom bude jedno z toho. Dobre? No dobre. Ty pozeraj si karty, Magor. Nemusíš. To je talent normálne. Nebe na to. Talent má, ja. Enter musel Však vyložiť. žereme, všetko žereme, hej. Ty kokot. Nikto nič ideš. Ja? No. Žalúdny je vonku, neboj sa. Môžeš ísť. Pozrieme vlastnú veď. Do nikoho. Nemáme. Len do mňa. Bude jebať to. Čo robíš s tým koňom? Tak mám koňa Bude nesol. tam. Nedal mu. To je kokot. Tak mám Musel koňa len nesol. gulu, ne kokot. Tak si mal červeň. Kto? Ty si dal červeň. Ale on dal gulu. Ale zeleného, Magor. A kde si pije, kde je zelený? A ty chod do piči. Nesol. Kde je ten zelený? Dobre, tu je aj červený. Darmo do nima pozeráš. Ja viem, že som jak svetec, taký krásny, ale jed sa na to. No naozaj. Ty sa nedús tam. Toto som ti ja chcel. A ja, chvála Bohu. Toto som ti už nechcel. Do piči všetké odhádzal. Hej, čo si to mal tú vrchnú kartu? 8, 9, 10. A ešte to ja si mal! Som mal 4, ty kokot vyjebali Som čierny. myslel si všetko odjebal. Nahrajte, ako máme Meliška. 4 mám. 34. Koľko máš? 9. Tak ty budeš mať ním. No, to preto sa to zastavili. Čo? Lebo kokot ti do huby. Prečo? Koho je bávaš? Ja mám 4. Už mu dvakrát hovorí 9. On. Fúrne, skáčem, nevynecháva. Vieš, koľko má? Mám ťa piči, nepovedz. 9 si mi Kúzen, zvykli by si to škusa veľkého. 9 si mi povedal, ale ty si mal zeleného. Čo? Ktorého som mal ja vyloženého? Zeleného. Zeleného som mal na ruke, žalúdneho som mal nevyložený. No. No, ja mám 9. Žalúdne a dve červené. No. Tak si vysel rokov pokočila jednanie. To je 9? 8. Žalúdne hlavne Je červený. 10. Jeden červený som mal iba. 2. Jeden som mal. 7. Dobre. No, Ja ja som som mal mal- 4. ja som mal- Čo ho povedal, že nevie písať, na to by zajebavu 90 do piči, ja. Koľko jak mám mocu? Mocu. Nebudeš tak, že zhrnieš karty a Silú fajn, mocu. a potom peš 9 a máš piči. Nie, ty napíše 29 potom. Do piči pôjdeš. A ty pôjdeš do piči. A ty do piči? Ty skončil, pazúrik? Teraz ide tento do piči. Čo vám to teda prase teraz? Ideš do piči. No to ide, 60 musím mať. Keď sa roztrhne. Hej! A to sa roztrhne. Zahádzaš pásovnice. Ktorá? Počkaj, keď už máš kulok, jak povíte. Robo, jedno už. 12 kg. Bez roka. Čo sme pičli? Tak kedy? Hej!